Ahojte, vítajte pri ďalšej hodine Nemčiny. Dnes by som vás chcela naučiť po nemecky počítať. Zároveň by som chcela, aby ste sa naučili otázky, na ktoré odpovedáme číslom a takisto odpovedať zároveň na tieto otázky. Takže poďme na to. Od 1 po 10 v Nemčine nám neostáva nič iné, iba sa naučiť na spameť. To znamená, že ešte som tu zabudla dať 0, 0 je 0, 2 L napíšeme. A potom ideme ďalej, ein alebo eins, ein je 1, eins je 1, naopak, eins a ein. Potom ide 2, čo je 2, 3 je 3, 4 je 4, 5 je 5. 6 je 6, 7 je 7, 8 je 8, 9 je 9 a tu na hore máme 10, čo je 10. Veľa ľudí to vie, tieto čísla ako basničku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ale pozor, ako náhle majú povedať číslo, musia si takto na prstoch popočítať. Je dobre učiť sa to, že napríklad si napíšem číslo, hej? Takže ja vám napíšem čísla, napíšem vám 2, 4, 8, 10, 7, 5, 9 a takto si to cvičiť, ako sa to povie. Čiže ako sa povie 2, 2, ako sa povie 4, 4, ako sa povie 8, 8, ako sa povie 10, 10, ako sa povie 7, 7, ako sa povie 5, 5 a ako sa povie 9, 9. A takto sa cvičiť, aby som ich vedela nie za radom ako básničku, ale aby som ich vedela, keď ich bude treba vedieť použiť, ktoré číslo sa ako povie. Takže toto je základ a toto keď už vieme, čiže môžete si video kľudne stopnúť a učiť sa. Písať si, hovoriť si, alebo sa to naučiť ako básničku a potom si to skúšať. Sú rôzne spôsoby, čiže toto, keď už viem, môžem sa učiť ďalej. Teraz nás bude zaujímať, ako sa povie 11. 11 je nepravidelné, povie sa elf. Kto pozná pána prsteňov, tak si zapamätá, že 11 je elf ako elfy. 12 je 12. Tu možno pomôže trošku angličtinárov. 12, 12, podobné. 12. A tu na od trojky vyššie už môžem tvoriť pravidelne. Takže, ak chcem povedať 13, napíšem 3, a pridám k nemu 10, čiže 10 a dostala som 13. Takým istým postupom bude tvoriť aj 14. Dám 4, pridám 10 a 14 sa povie 14. Skúste, ako vytvoríme 15, presne takisto. 5, 10. 10. Pozor, tam nebudem dávať to s. 10. Pozor, pri sedmičke si pamätajte, že nikdy tam nebudem dávať to N. Čiže 17 bude 17. 17. 18. 8. Pridám 10. 18. 19 je 9, pridám 10, 19. Čiže čo si potrebujem nás zapamätať z tohto stĺpca, že 11 je elf, 12 je 12, zechcen nedávam tu s a pri zipcen nedávam n. Ináč všade pridávam iba 10. Čiže pri násť pridám 10. Teraz sa idem naučiť, ako poviem. 20,
30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 a tu hore nás počka 100. Takže 20 sa povie cvancich. Musím sa to naučiť, nemám zatiaľ nejakú logiku k tomu. 30 sa povie pozor, veľký vykričník, zapamätať si, draj sich. Všetko bude cvancich, toto ik čítam ako ich, toto z čítam ako c, ale jediná výnimka, kde potrebujem, aby to s mi tam syčalo ako had, draj sich. Prosím vás, zapamätajte si to. Nie draj sich, áno, draj sich. Ale tu už ďalej bude cich, čiže bude. A pôjde to pekne pravidelne, bude fír, pridám cich, čiže 40 sa povie fírcich. Od fünf je toto isté, fünf, pridám cich, fünfzig, 60, sechzig, 70, pozor, výkričník, ja by som si zobrala aj červenú fixku, možno, aby som vám to označila, pozor, tuna, nedávam nikdy, áno, elf je výnimka, zwölf je výnimka, dreißig, tri výkričníky zapamätať si, je výnimka, tu nedávam siebenzig, ale bude siebzig, 80 je 80, no a to si skúsi 90, 90. Vidíte, že pokiaľ viem toto, ľahko si vytvorím aj násť, aj 20, aj 30, až na tie výnimky. No, a teraz sa potrebujeme ale naučiť, ako sa povie 22, 33, 43, 58 a tak ďalej. V nemčine ešte ďalšie pravidlo je, celú číslovku v nemčine budem písať dohromady do riadka. Áno, niekedy sú tam aj na celý riadok tie číslovky. 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. Takže, ako budem tvoriť v nemčine desiatky plus jednotky? Tak ako v češtine, možno by vám to mohlo pomôcť, 1 a 20, 3 a 30, 4 a 40. Takisto je to aj v nemčine, čiže 22 bude 2 und 20. Budem to hovoriť naopak, to znamená, že nepoviem ako u nás 22, ale 2 a 20, pričom celú tú číslovku napíšem dohromady. Áno, dohromady. Takže to bude mať 2 bodka und 20. No. 33. Bude 3 a 30, čiže 3 und 30. 44 bude 4 und 40. Skúste si 55. 5 und 50. 66. 6 und 60. 77. 7 und 70, 88, 8 und 80, 99, 9 und 90. Tak, no a teraz si dáme nejaké iné čísla. Napríklad, ako by sme vytvorili číslo 85, 43, 29. Takže, viem, že idem naopak, čiže hľadám si najprv, ako sa povie 5, 5, ako sa povie 80, 80, 5 und 80, 3 und 40, 9 und 20. Tak.
Takže toto je, ako sa tvoria jednotky, násť, čiže desiatky a desiatky plus jednotky. A ešte by nás mohlo zaujímať aj 100, lebo keď sa vás bude pýtať, koľko chcete zarábať, 100 aj 100 a 1000. 100 sa povie, angličtinári budú vedieť, je to jednoducho, podobne ako v angličtine. 100 sa povie 100 a 1000 sa povie 1000. 100 a 1000. A ak chcem vytvoriť číslovku, tvorím ju presne tak isto ako v slovenčine, akurát to, čo sme si povedali pred chvíľou, tá desiatka tam musí byť naopak, hneď vám to vysvetlím. Ešte trochu utieram z vreckovkou, aby sa mi dobre písalo. Takže mám 100. O, teraz som bude písať zle. 100 sa povie 100 sekundička. 100 vidíte, ak to nejde teraz, 100 a 1000 sa povie, vôbec mi nepíše, 1000 sa povie 1000. No a teraz chcem, opýtajú sa vás na pohovore, aký zárobok si predstavujete, vy sa budete chcieť vyhovoriť, ale oni budú od vás chcieť počuť. Tak dajme si, že chcete povedať číslo 1328. Je to nepravdepodobné, ale aby sme sa naučili, ako sa tieto číslovky hovoria. Začneme s tisíckou, ideme normálne ako slovensky, čiže 1000, tisíc. 300. 300. Ale pozor, tých 28 musím ako povedať, nie 28, ale 8 a 20, čiže 8 und 20. Čiže ako prečítam túto číslovku? 1000. Drei, malo by sa to písať všetko dohromady, áno, do jedného riadku. 300. 8 und 20. Skúsime si inú číslovku. Skúsime si číslovku 2846. Takže skúste. Idem. Odtade 2000, čiže bude. Tu som. 2000. 800. 800, ale toto musím vymeniť 6 und 40. A teraz si skúsime úplne nejakú ťažkú číslovku. Dáme si 27 326. 27 326. Postupujeme presne tak, ako po slovensky. Ako by sme povedali 27 000 po slovensky? Toto, pozrite sa, 27 tisíc. Musím tých 27 povedať a 27 hovorím nemecky ako 27.000. 300. 26. A dáme si ešte jedno s nejakou 14-kou. 14 894. Dobre, takže to bude 14.800. 94. Pre túto chvíľu by som skončila to video, aby nebolo dlhé. A v ďalšom videu už vieme, ako tvoríme číslovky. Sa naučíme pýtať sa na čísla. Čiže sa naučíme, ako sa voláš. Ako sa voláš, to viete, koľko máš rokov, aká je tvoja adresa, aké je tvoje telefónne číslo, koľko si predstavuješ, že budeš zarábať, kde sú ešte čísla. No, niektoré
Opatrovateľky sa pýtajú aj, koľko meráte, koľko vážite. Čiže niektoré z týchto otázok sa naučíme v ďalšom videu. Takže zatiaľ vás zdravím. Hneď o chvíľu sa vidíme.